Zdravím vás, priatelia. V tomto videjku sa budeme venovať opravám rámov na JAWA 500 OHC. Sú tu rámy, ktoré majú štandardné problémy dookola, čiže môžete vidieť taký nejaký štandard. Budeme tu mať jednu konverziu, aj s tým sa často stretávame s týmito požiadavkami a ich robíme, že je požiadavka na konverziu z rámu 0.1 na 0.2 alebo z 0.2 na 0.1. Takže bude tu aj jeden tento prípad. No a na záver najviac znehodnotený rám, ktorý si prešiel najväčším procesom oprav a úprav. Pôvodne to bol rám, ktorý bol upravený pre motocykel typu nejakého chopper. Čiže boli tam veľmi zásadné úpravy konštrukčného charakteru do tohto rámu. Čiže rám sa následne celý musel po opravách samozrejme normalizačne žíhať, pretože tam bolo toľko zvárania a toľko oprav, že tam vzniklo také veľké množstvo pnútiu, aby sme tomu rámu zabezpečili pevnosť a spoľahlivosť, takže musel ísť do normalizačného žíhania a následne sa rám zrovnal a konečne na záver to vyzerá ako rám na JAWA 500 OHC. Takže príjemné sledovanie, vidíme sa pri ďalších videách, majte sa.